Exkluzívne vám ponúkame na predaj priestranný dvojizbový byt s balkónom a dobrým dispozičným riešením. Nachádza sa v pokojnej, atraktívnej časti sídliska Klokočina v meste Nitra s veľkým množstvom zelene v priamom okolí bytového domu. Ponúka štedrú rozlohu 64 m2 a je umiestnený na prvom poschodí 7-poschodového bytového domu. Byt je vo veľmi dobrom stave po nedávnej rekonštrukcii, ponúkajúci priestor na realizáciu vlastných predstáv. V pravej, príjemne presvetlenej časti bytu sa nachádza obývacia izba s výstupom na balkón a spálňa. Ľavá časť bytu disponuje kuchyňou so špajzou. Kompletná občianska vybavenosť a jednoduché parkovanie robia z tejto lokality ideálne miesto na bývanie.